dobehol do cieľa ako bol, s úsmevom, s vlajkou. Byť majster sveta, olympijský víťaz, je veľká vec. Nepoznám lepšieho športovca. Proste mám slov. Veľmi sympatický a je to veľmi skromný človek. Už to povedal na hlas, že ide to skúsiť až po Tokio. Áziu ešte nemám zmaknutú. Mal som šťastie, že som tam ešte mohla byť. Tak potešilo ma to, lebo som vedel, že má určité zdravotné problémy. A ten vlastne ten posledný okruh, to už bolo celé šialenstvo. A keď sme videli, že je to zlatá medaila, tak nám prepla a začali sme házať činky po celej posilovni. A bol to fantastický zážitok vidieť, ako prebieha toho víťaza. Tam už v tom závere by ho nemal nikto poraziť. Ja som bola vtedy hlavne hrdá, že som Slovenka, tak ako on. Nie, stane sa to každému a asi by som to veľa ľuďom doprial. No. Ďaleko po polnoci a naozaj tí fanúšikovia tam čakali na Mateja. Akože chvála Bohu za tento výsledok. Mala som husiu kožu a všetkým som tam oznamovala, že máme teda olympijského víťaza. To je niečo, čo bude pretrvať u mňa do konca života. A ja som mala proste také endorfíny, že ja som nevedela, čo s tým. Ja som bol teda ako trošku aj dojatý. Nikdy som nezažila, že by všetci takto hromadne pozerali 50 od začiatku až do konca. Ako podľa mňa to bol asi najlepší pretek, aký som kedy videl na 50 km. A jak sme videli, že máte to je prvý, tak úplne to bolo super. Sme akože super fakt. Tak. Ja som vedel, že on to proste musí dať. Bola som veľmi šťastná, že ako vlastne budeme mať olympijské zlato. To olympijské zlato je super, zaslúžil si to určite. A potom prišla veľká eufória a radosť, že Matej to tak krásne dokázal v tom závere vyšpikovať všetkých nás. Bolo vidieť, že už pár kilometrov pred cieľom Maťo zvíťazí, pretože mal skvelú formu. Bolo vidieť, že to mal perfektne naplánované a obrovská radosť. A najviac som to asi prežíval pred finále mojim, pretože som bol v štadióne, bol som v tom druhom kórume, čiže tesne predtým, ako som išiel na plochu a Maťo bol práve na stupňoch a hrala slovenská hymna. Ak je raz človek srdcom športovec, tak každý takýto úspech ho poteší. Ja zrazu som len videl, ako sa háču do vody a že Maťo, je to tam, hovorím, čo sa stalo, babi, že Maťo vyhral. A ukazoval ešte záznam, tak sme sa išli všetci rýchlo pozrieť. Ja som sa aj v noci som sa zobudil, čo sme spali tie 3 hodiny a skontroloval som sa, aký je dátum, nechal som si načítať internet, že sa to naozaj stalo a potom som spokojne ešte dospal tú pol hodinu. A proste Maťo si najlepší, to by som ti chcel odkázať. Ten výbuch emócií bol rovnako veľmi silný a dá sa povedať, že ťažko k niečomu prirovnateľný. Hovorím, klobúk dolu a je to skutočne jeho veľká zasluha a samozrejme s prispením trénera. Každá etapa v tom jeho živote a v tej jeho športovej kariére bola dôležitá, takže ja si myslím, že to môžeme rozkuskovať na všetkých troch trénerov. Týmto bych mu chtěl ešte jednou veľmi pogratulovať a som rád, že to vyhrál práve on a samozrejme ste mý bratři, takže vlastne vám faním stejne ako našim Čehunom. Nikdy by som v živote neveril, že preteky v chôdzi môžu byť tak dramatické a tak napínavé. Naozaj, veľké ďakujeme. Mohol by si ma vlastne naučiť tak rýchlo chodiť, aby som mohol tak rýchlo chodiť do práce. Si fantastický človek, fantastický športovec. Držím ti palce. Keby bolo viacero takých športovcov disciplinovaných, ako je on, že všetko dodržiava a robí, tak som počul, že máme všetkých športovcov olympijských víťazov. Takže ja mu gratulujem. Maťo je pre nás všetkým obrovskou motiváciou. V prvom rade obrovská hrdosť, nielen mňa, ale myslím si, že všetkých Banskobystričanov na Matejov úspech. Pre mňa to bol obrovský zážitok pozerať ten záver tej chôdze a tú taktiku, ktorú zvolili chalani. A verím, že to pretavíme aj do lepších podmienok pre deti, aby mohli nasledovať jeho príklad. A aj so staršou dcerou sme vlastne preplakali z posledných kilometrov a boli sme veľmi šťastné. Liali sa slzy ešte aj teraz, keď si na to pomyslím. A prvý rozhovor s manželom bol, že som neplakala. Ja som nebola schopná nič povedať. Maťko vyhral, stal sa olympijským víťazom, čiže bol som pri ňom tých najkrajších chvíľach. Niektorí sa pýtajú, že prečo som sa Maťkovi poklonil, lebo som zaslúžil. Ja som s Maťkom bol všade, bol som s ním od začiatku až do konca a to, čo dokázal, zaslúžilo takúto úctu. Bol hrdina a
tak som si to uvedomil, že toto si Maťko zaslúži. Keď som sedel na dopingovke s Peťom Korčokom a dal mi prečítať prvé správy na Slovensku z článkov a ja som si tam prečítal, že Matej to olympijský víťaz, tak tedy sa prizná, že mi zvrzlo hrdlo a vyleteli slzy do očí, že vtedy som sa tak uvedomil, že Matej to je olympijský víťaz.